tam, keď už Pohrone sa dostáva s výraznejším počtom hráčov na superovú polovicu a pri 16-ku nachádza v pozíciách, kedy aj on centruje. Mašlej, pri ňom mám. Samozrejme, to je len čo sa týka toho regulérneho času, určite uvidíme aj porciu nadstavených minút, ktorá môže byť kľudne niekde rozmedzi 3-4 minút. Tých prerušení bolo v druhom polčase. Hovorila inak, teraz pozor na nábeh slovanistov do pokutového územia. Prihrávka pred bránu neznamená. Zaujímavá lopta za defenzívnu líniu. Táto lopta prepadla cez napádajúceho slovanistu. Masaryk ide sám do 16-ky. Masaryk! V úvodnej 5 minútovke druhého poločasu sa skóre zatiaľ nemení. Masaryk. Až k Marošovi fantastický dvojitý zákrok Lukáša Domanického. Čo odpoveda opačnej strane, podanie Chimineca. Akcia 5 proti 5. Aj so šancou. Na opačnej strane sa prediera Masaryk. Teplána posúva, otáča znova bližšie ku kamere na pravú stranu. Chiminec s dobrou loptou. Rýchle nohy Chimineca. Hajdara s citom. Chiminec. Štartuje Masaryka, ten v súboji s prekopom a to... Dá sa, že nacvičený signál, diváci si pýtajú ruku, ale za mňa to bolo veľmi málo na prípadný pokutový kop. Ešte Špírka. Ešte drží loptu na svojich kopačkách. Špírka môže. Žiarskí hráči pri lopte. Teraz otvorená pozícia z ľavej strany. Stihol. A hostia si budú chcieť pripraviť dobrú akciu po ľavej strane. Opäť zmaril ten pokus hostujúceho kapitána. Teraz pekná petička, po ktorej... Šudejva, toto bolo nepresné. Chiminec naopak dobrou loptou. Cesta vyše 6 rokov, to už platí. Jokelová lopta. Chiminec. Chiminecová ľavačka. Chybička. Macejko. Precízne ho odzbrojil Maxim Chiminec. Pomalu, Horacio, pomalu! Pomalu! Oh.